Čau, ja som Peťo a ideme sa pozrieť na jednu zaujímavú postupnosť, ktorá sa veľmi ponáša na Fibonacciho postupnosť, ale s jedným malým rozdielom sa generuje. A ukážeme si celkom zaujímavý dôsledok generovania tejto postupnosti. Tak poďme na to. Fibonacciho postupnosť isto poznáš, ak nie, tak sa generuje tak, že napíšeš na začiatku dve jednotky a to ďalšie číslo, ktoré vznikne, ktoré napíšeš sem, vznikne tak, že sčítaš tie predchádzajúce dve. Takže ďalšie číslo bude 2, lebo 1 plus 1 je 2. Následne 1 plus 2, ďalšie číslo je 3. Ďalšie číslo bude súčet dvojky a trojky, takže 5. Ďalšie číslo bude súčet trojky a peťky, čiže 8. Ďalšie súčet 5 a 8, čo je 13 a tak ďalej. To je Fibonacciho postupnosť. Fibonacciho postupnosť. No, ale to, čo si ukážeme, je skoro to isté, s menším rozdielom. Tak, sleduj. Napíšem na začiatku dve jednotky. A teraz ďalšie číslo, ktoré napíšem, je vlastne súčet týchto dvoch jednotiek. Ja tam urobím takú značku, aby som vedel, ktoré čísla som už sčítal, čiže dvojka. A táto jednotka, ktorá je posledná z toho, z tej vybranej dvojice, sa zapíše za tú dvojku. Čiže takto. Teraz ďalšie číslo, ktoré je v poradí, je súčet týchto dvoch čísel. Čiže 1 plus 2 je 3. A ďalšie číslo, ktoré bude v poradí, bude to posledné z tej dvojice, a síce táto dvojka odtiaľto. Čiže tu bude dvojka. Ďalšie číslo v poradí bude súčet 2 plus 1, čiže tam bude trojka. A posledné číslo z tejto dvojice zapíšeme zase za tú trojku, čiže túto jednotku. Takto. Ďalšie číslo 1 plus 3, to bude 4. A posledné číslo z tej dvojice je trojka. Trojka. Ďalšia dvojica v súčte 3 a 2 dáva 5. A posledné zapísané číslo, alebo takto použité číslo z tej dvojice je dvojka. Zapíšeme sem. Ďalší súčet je 5. A ďalšie číslo za tou peťkou bude posledné z tej dvojice, čo je táto trojka tu. A tak ďalej by sme pokračovali. Čiže máme takúto postupnosť zaujímavú, ktorá sa nazýva aj Stern-Brokotové čísla. Ja to skúsim napísať, aby to bolo zrejmé. Stern Brokotové čísla. Takže hľadaj tento výraz, ak chceš zistiť o nich viacej. Ale poďme si ukázať dôsledky takto generovanej postupnosti, ktoré sú rozhodne veľmi zaujímavé. Idem teraz robiť z nich zlomky nejakým spôsobom. Takže zoberiem si povedzme modrú, aby to bolo pekne vidno. No. A prvý zlomok, ja si trošku posuniem tento názov, tak, prvý zlomok bude z týchto dvoch čísel, čiže jedna jednina. Ďalší zlomok bude z týchto dvoch, čiže jedna polovica. Ďalší zlomok bude 2 lomeno 1. Ďalší zlomok bude 1 lomeno 3. Ďalší zlomok bude 3 lomeno 2. Ďalší zlomok 2 lomeno 3.
Ďalší zlomok 3 lomeno 1. Ďalší 1 lomeno 4. Ďalší 4 tretiny. Ďalší 3 petiny. Ďalší 5 polovíc. Ďalší 2 petiny. A ten posledný, ktorý môžeme vyrobiť z tejto našej postupnosti, čo sme zapísali, 5 tretín. Potom už len 3 bodky, lebo nevieme, aké tam idú čísla. Museli by sme ich to počítať. No, ale čo je fantastická vlastnosť týchto čísel, alebo týchto zlomkov už, je to, že sa tam nachádzajú úplne že všetky zlomky vytvorené z prirodzených čísel. Keby sme chceli z celých čísel, dali by sme tam záporné zamienka, ale vytvorené z prirodzených čísel 1, 2, 3, 4 a tak ďalej. A každý zlomok sa tam nachádza práve raz. Nikdy sa nenachádza viackrát. Napríklad také dve tretiny. Čo ty myslím, že sa tam nenachádza dvakrát? Napríklad dve tretiny sa inak dá zapísať aj 4 šestiny napríklad. Alebo 8 dvanástin. Toto sú rovnaké zlomky, ale také sa tam už nenachádzajú. To je najzaujímavé na tej postupnosti, že takým spôsobom dokážeš napísať všetky možné racionálne čísla, inak povedané pekné zlomky, bez toho, aby sa nejaký opakoval. Čiže táto logika, ktorú sme si opísali vyššie. No a ono, tá postupnosť je trošku taká nejasná. Ako to vlastne tam vzniká? Ako sa to má čítať? Lebo ide jednotka, potom jedna polovica, potom dvojka, dve jediny, potom tretina, potom tri polovice, potom dve tretiny. Ako si nesedí tá logika, že ako ich čítať, ako nájsť nejaký pattern, ako ich prečítať. No a oni sa dajú prečítať v špirále. Tak poďme si to ukázať. Na začiatku máme jednu jedninu a ona sa rozdelí, tá jedna jediná, na dve časti. Tie dve časti to budú vlastne dva zlomky. S tým, že do čitateľa a menovateľa postupne napíšeme čitateľa a menovateľa toho prvého zlomku. To znamená, do tohto ľavého, do čitateľa napíšeme jednotku, čo je vlastne jednotka z tohto prvého zlomku. A do menovateľa druhého zlomku napíšeme jednotku, čo je vlastne jednotka z toho prvého zlomku. Čiže takto to prepíšeme čitateľa vľavo, menovateľa vpravo. A potom tu dole, dáme to takou žltou, tu na dole, napíšeme súčet hodnôt čitateľa menovateľa toho prvého materského zlomku možno. Čiže 1 plus 1 je 2. Takto. Dobre. Teraz každý z týchto zlomkov rozdelíme zase na dve časti. No a rovnakým princípom. Čiže v čitateli tu na bude čitateľ z tohto zlomku a v menovateli tu na bude menovateľ tohto zlomku. To isté tu. Čiže čitateľ materského zlomku je jednotka, menovateľ materského zlomku je dvojka. A v tom druhom, tej druhej vetve, čitateľ z materského zlomku je dvojka, menovateľ z toho materského zlomku je jednotka. No a na chýbajúce miesta dáme súčet čitateľa menovateľa buď z tohto zlomku, keď pôjdeme sem, alebo z tohto zlomku, keď pôjdeme sem. Takže to by malo byť 3. Takto. A zase rozdelíme to na dve časti, každý z tých zlomkov. Tak. No a zase pokračujeme rovnakým princípom. Pripravíme si zlomky. No a čitateľ, menovateľ, čitateľ, menovateľ, čitateľ, menovateľ, čitateľ,
menovateľ. A teraz súčty. Do týchto žltých krúžkov dáme súčty čitateľa, menovateľa, materských zlomkov. Čiže tu nám bude 4, 4, 5, 5, 5, 5, 4, 4. No. A všimni si, že generujeme presne tie, a tak samozrejme, išli by sme do nekonečna ďalej takto, hej, čiže to by boli 3 bodky, samozrejme všade, išli by sme takto do nekonečna. Všimni si jednu vec, že sú to presne tie isté zlomky, ktoré máme v tej postupnosti, ale zobrazené v nejakej takej peknej štruktúre. A keď ich začneš čítať ako špirálu, ukážeme si ako, tak zrazu budeme mať tú postupnosť, ktorú sme si ukázali. Čiže začneme jednou jedinou a pôjdeme takto. Keď takto pôjdeš postupne ich čítať, tak naozaj dostaneš jedna jediná, jedna polovica, dve jediny, to sú tieto prvé tri čísla, potom jedna tretina, tri polovice, dve tretiny, tri jedniny, jedna štvrtina, štyri tretiny, tri petiny, päť polovíc, dve petiny, päť tretín a už samozrejme nám chýbajú tri štvrtiny, štyri polovice, ktoré by mali byť tu, lebo nám chýbajú ďalšie čísla odtiaľto. Ale oni tam sú, ukázalo nám to tento princíp rozdeľovania zlomkov. No. A to je v zásade všetko. Je to zaujímavé, je to možno ešte silnejšia postupnosť ako Fibonacciho postupnosť, ale každopádne každá má svoje čaro. Takže, ak chceš vypísať všetky racionálne čísla, samozrejme bez znamienka mínus, tak použij práve túto Stern-Brokotovú metódu, respektíve Stern-Brokotové čísla, z ktorých potom budeš generovať zlomky. Respektíve urob z toho takýto graf, takýto strom, v ktorom tie čísla prečítaš po špirále. Tak. To je odo mňa v tejto chvíli všetko. Ak sa ti toto video páčilo, tak ma podpor lajkom, komentárom, odberom tohto kanálu Mabák, alebo že to len tak pošleš na komu, o kom si myslíš, že by to mohlo toho človeka zaujímať. Takže ja ďakujem veľmi pekne za pozornosť, maj sa pekne, čau.